Ahojte, tu je veľmejster Jan Markoš pre server www.hrajšach.sk. Dnes sa pozrieme na tretiu partiu zápasu Kramnik Aronian, ktorý sa momentálne ešte hrá v čas natočenia tohto videa v Curychu. Pozrieme si partiu, ktorú vyhral Kramnik, ktorou vlastne vyrovnal na 1,5. Že Vladimír Kramnik z Ruska je biely, Leon Aronian z Arménska je čierny. Biel začal ťahom E4, čo bolo dosť veľké prekvapenie, keď v druhej partii hral Aronian E4, tak Kramnik potom na tlačovej konferencii povedal, že on tento ťah môže hrať tiež. A tak sa naozaj stalo. Kramnik hráva celý život D4, lebo to viac vyhovuje jeho pozičnému štýlu, ale ako títo silní hráči samozrejme schopní sa pripraviť takmer na čokoľvek. Teraz sa stalo E4, E5, jazec F3, jazec C6, jazec C3. Tak toto je druhé prekvapenie. Kramnik sa proste rozhodol, že skúsi hru 4 jazdcov, ktorá je dnes veľmi vzácnym hosťom, pretože sa považuje za nie až tak náročnú na obranu pre čierneho. A teraz vlastne pojazec F6 hral D4 a tým previedol hru do tzv. Škótskej 4 jazdcov ED4 Quande. Teraz hlavnou variantou, ktorá sa hrala v medzivojnovom období veľmi často, je, že Čínec hrá strelec B4, pretože chce poviazať vlastne tohto jazdca, ktorý stráži pešeka E4 a zároveň biely má problém trošku pokryť polia E4 a D4 zároveň. Pretože po nejakom strelec D3 by napríklad vysel ten jazdec na D4, čo to vlastne nevýhoda toho skorého postupu D4 v kombinácii s jazdec C3, že to centrum je trošičku labilné a preto biely teraz musí zobrať po konce 6, BC6, že teraz môže hrať strelec D3, D5, ED5, CD5 a to sa hrala veľmi často a je považovaná za pomerne tupú. A zároveň je jasné, že Kramnik sa na túto pozíciu nejakým spôsobom díval, takže Aronian sa rozhodol, že chce hrať trošku akčnejšie a vôbec v celej tejto partii Aronian bol veľmi optimistický a veľmi taký, že chcel bojovať, že nechcel nejakým spôsobom len vyrovnávať, ale chcel hrať o celý bod. Čiže zahral strelec C5, čo nie je vôbec hlúpy ťah samozrejme. Bielý strelec E3, teraz hrozí konvert C6 so ziskom figúry, pretože tu visí strelec, čiže čierny musí ustúpiť, zahral strelec B6. Ak ste videli moje video Carlsen Bakro na tému ľahká výhra, tak trošičku sa táto pozícia podobá na partiu Carlsen Bakro, pretože vlastne strelec na tom B6 je na tej púšti a nie je schopný sa ako veľmi dobre vrátiť na kráľovské krídlo, kde sa bavili aj tam. Ale rozdiel je v tom, že biely ako miesto toho, aby mal toho strelca aktívne na G5, tak tu musí kryť na D4 toho jazdca. Strelec B6, biely zahral dáma D2, s tým teda, že ide spraviť dlhú rošádu. A teraz po nejakom jazdec G4, čo na prvý pohľad vyzerá ako dobrý ťah, biely myslím si, že môže zahrať niečo ako strelec G5. Po F6 jazdec berie C6, sa pokrie, ďalším ťahom sa pokrie na H4. Keď biely chcel zobrať strelec F2, tak možno zobrať aj dáma berie F2 v tomto okamihu, lebo by si dáma na D8. Po dáma D2 čierny spravil rošádu a biely spravil veľkú rošádu. Čiže dostali sme sa do pozície s rôznymi rošádami a teraz keby ten čierny čiže začal hral beža E8, čo je veľmi logický ťah, napadol pešeka na E4, biely spravil F3, no a keby teraz čierny zahral nejaké D7, D6 úplne pokojné, tak biely má v podstate veľmi pohodlnú výhodu. Pretože má jasný plán, proste zaútočí na kráľovskom krídle, má toho viac z centra vďaka dobre kontrolovanému polu D5, už také strelec C4 sa mu do toho šuchne. Naopak čierny má toto problém dostať protihru, pretože napríklad mu tam zavádzajú tie dve figurky. Čiže tu má biely jasnú výhodu a preto po F3 ten čierny alebo Aronian cítil povinnosť vrútiť sa do komplikácie, zahral D5. No a teraz na rozdiel od prvej partie, kde Kramnik
uh, mal pripravenú nejakú pozíciu, ale neočakoval si ju s počítačom, tak v tejto pozícii sa na to díval s počítačom a síce si nepovedal presne, ako tá varianta ide, ale vedel, že by to malo byť dobré za neho. A naopak Aronian tiež mal pocit, že akože neurobil vlastne nič zlého v tom otvorení, že obaja superi boli ako spokojní so svojou pozíciou. A teraz ten biely, ako tá citlivosť toho centra stále zostáva a zahrať nejaké Combra B6, toto berie tak a teraz zjad na D5 by znamenalo proste vojsť do nejakej úplnej remízy, lebo čierny sa hojí na pešakovi A2, čiže ten biely musí nejakým spôsobom hrať, ak chce niečo dosiahnuť, tak musí hrať trošku inteligentnejšie, tak zobral na D5, komberie D5 a zahral strelec G5. Čiže teraz vlastne tá pozícia je strašne napätá, pretože čiernemu, tak len si označme figurky, ktoré vysia. Čiernemu vysí dáma, jazdec na D5 vysí akože minimálne latentne, pretože biely je veľa figurkami na neho pripravený. Teraz som označil aj figurky, ktoré som nechcel, dobre tak. A ešte vysí biely jazdec na D4, čiže strašne veľa figur vysí. A preto očakávame nejaké taktické nejakým spôsobom sa to musí rýchlo takticky vyriešiť. F7, F6 vyzerá hrozne, lebo táto diagonála je veľmi slabá. Tam by biely strelec milý rád došiel na tú diagonálu, ale v niekoľkých korešpončných partiách sa hralo kôň C7. Ten čierny vlastne stabilizuje ako na D5 jazdca, tak dámu na D8. Nie, pardon, dokonca sa hralo kôň D7, čo má s podobnou ideou, to znamená uhnúť jazdcom a dámu. No teraz, keď biely zoberie na C6, lebo ten tlak treba nejakým spôsobom sa zbaviť, ako keby toho napätia v centre. Dáma D2, strelec berie D2, jazdec berie C6, a jazdec D5 biely má trošičku výhodu, lebo vezme strelca na B6 a bude mať výhodu dvoch strelcov, ale čiernemu sa darilo úspešne brániť. Aronian ale nehrá túto pozíciu preto, aby takýmto spôsobom sa vlastne zbavil akýkoľvek protihry, alebo nehral takýmto spôsobom preto. On mal veľmi útočné ambície v tejto partii, takže vezal na C3 a tým pádom sa tá partia vlastne začína byť ako ultra zaujímavá. Byli samozrejme na C3 zobrať B pešiakom je také, že mám rozbitý úplne kryt kráľa, čiže treba zobrať dámu, strelec berie D8 a čierny zahral kôň berie D1. Takže teraz vlastne čierny zobral za dámu jazdca a väžu, čo nie je až tak veľa, a na druhej strane očakáva, že tu sú niekoľko citlivých figur v centre, na ktoré mohol zaútočiť. No teraz vlastne, keď by zoberie na D1 napríklad, tak čierny by vzal väžu, berie D8 a získal by ohromnú protihru na tohto jazdca. Keď biely uhol v tejto pozícii strelcom, či je rozumné nechať si strelca, aby tento strelec nekráľoval bez oponenta. Keby zahral biely nejaký strelec H4, čiže doberá ešte túto jazdca, kôň berie D4, dáma berie D1, čiže zahrá niečo ako kôň F5. A tu ten čierny, vzhľadom to, že ten jazdec vlezie na E3, na oslabené pole, čiže zahrá nejaké ďalšie strelec, F5 väža a D8, ak bude mu to umožnené, môže mať obrovskú iniciatívu proti tomu bielemu kráľovi. Napriek tomu, že čisto sedliackým počtom väža a jazdec je 8, dohromady 5 a 3, kým dáma aj 9, že by malo to čisto matematicky by mal stať horšie o pešiaka, ale tá iniciatíva je tu veľká pani. Čiže po kôň D1 ten kramník ešte vstúpil do ďalšej zápletky, zobral strelec berie C7 a tento ťah považujú ako obaja veľmajstri taký počítačový program je najsilnejší, že biely berie ešte pešiaka, strelec berie C7 a vlastne týmto sa mu podarilo sňať z konia na D4 tlak a kôň berie C6. Čiže za posledných neviem koľko ťahov, za posledných
5 ťahov bieleho a čierneho došlo k strašnej spuste braní, čiže po D5, ED5 jedno branie, kôň D5 druhé, kôň berie C3 tretie, strelec berie D8 štvrté, kôň berie D1 piaté, strelec berie C7 šiesté, strelec berie C7 siedme, kôň berie C6 osme. Čiže za posledných 10 ťahov došlo k 8 braniam. Tá šachometa sa vyčistila a úplne sa zmenil charakter boja. My ešte chvíľku počkáme, kým sa ustáli dým nad šachovnicou. Z čiernych, jak sme sa minule dívali v tej minulej variante, že kôň na E3 je veľmi silný, tam išiel cez F5, D4, F5 na E3, tak tu ten čierny sa tiež rozhodol, že nevezme na C6 toho jazdca, ale radšej si uchová toho silného koňa, ktorý je v bezprostrednej blízkosti ako dámy, tak kráľ, čo môže byť nebezpečný, čiže šiel kôň E3. No teraz napríklad, keď biely len tak hlúpo ustúpil koňom, kôň D4, tak postavil F4, táto hrozba je strašne nepríjemná. Napríklad pekná varianta je, že biely zahrá strelec B5, napadne väžu na E8 a čierny zahrá kôň F1 silný ťah. Pretože po dámbre F4 dá veľmi pekný mat väža E1. Taký akože úplne gerila prepad. To človek vôbec nečaká. Čiže po kôň E3 biely pochopil, že musí kombinovať vlastne ochranu svojho materiálu s vývinom a zahral strelec B5. Výkričník. Strelec B5. Teraz má čierny ťažkú voľbu. Ako jedna možnosť je zahrať strelec F4, ktoré bol veľmi silný po kôň D4, nevychádza kvôli taktickému šachu kôň E7. Teraz keby čierny zobral, tak dostane mat. Takže dáma D8 mat, to nie je nejaké presvedčivé. A keď ustúpi čierny král, tak bude zahrať normálne G3. A teraz ten jazdec nemá vhodný odskok. Po nejakom strelec G5 alebo strelec zahrabili normálne F4 a vyhra. Takže sa zbavil tej nepríjemnej hrozby. Vlastne tam vďaka tomu, že biely jazdec prerušil to spojenie veže a jazdca, tak nie je tam ťah kôň F1 po G3, na ktorý sme boli zvyknutí z tej minulé varianty. Takže strelec B5, BC6, čiže zahral BC6 v tomto okamihu. Ešte je možné hrať niečo ako strelec F5, že snažiť sa o vývin, ale potom biely po kôň D4 vlastne napadá toho strelca na F5 a vysia dve figurky, čiže čierny musí pokračovať v tej zápletke a ísť strelec F4 a to už teda ako je celkom srandovná pozícia, pretože všetko visí a pokračujeme v likvidácii materiálu. Strelec berie E8, kôň berie G2, čierny dostáva dámu späť, ale po strelec berie F7, však král berie F7, kôň berie F5. Nejakom strelec berie D2, král berie D2, má biely pešeka viac v tejto koncovke a čierny určite neobetoval dámu, aby sa dostal takéto bezperspektívnej koncovky. Čiže po strelec B5 sa nakoniec Aronian podľa rozmýšľania rozdol, že vezme B berie C6, strelec berie C6 a ustúpil jazdcom, kôň C4. Ale si všímajte, ako veľmi dynamicky to hrajú obaja hráči, že miesto toho, aby ustupovali svojimi naplnutými figurkami, tak sa snažia získať ešte nejaký čas, snažia sa nejakým spôsobom získať ešte nejakú iniciatívu tým, že na útok odpovedajú proti útokom, na hrozbu odpovedajú medziťahom. Medziťah je strašne dôležitý prvok v taktických pozíciách. Vždycky, keď vám niečo hrozí, tak najskôr sa pozrite, či nie ste schopní ešte predtým, ako ustúpite a predáte iniciatívu superovi, že či nie ste schopní nejakým spôsobom využiť aj potenciál svojich útočných figur. Dobre, teraz možno silnejšie bolo dáma B4, ale Kramnik šiel dáma D4, na charaktere pozície to až tak veľmi nezmení. A teraz čierny zahral strelec E6.
pokryl si silného jazdca a postrelec berie A8. Zase si všimnite, že ktorú väžu má biely zobrať. No vziať na E8 by znamenalo aktivizovať tú druhú väžu. Biely berie na A8, pretože na konci zostane čiernou väža na A8, nie na E8 a tým by vlastne získal tempo. A teraz zase čierny vsunul krásny medziťah, zahral strelec B6. Miesto toho, aby len tak zobral na 8, tak ešte si vložil medziťah. To je naozaj, ten medziťah je solou taktickej hry v niečom. Aronian sa po partii priznal, že si myslel, že stojí na výhru v tejto pozícii, ale to je veľmi veľký optimizmus. V skutočnosti stojí práve podobne horšie. Napríklad po dáma E4 má čierny pekný šach. Teraz biel nemôže ísť na B1, lebo na D2 je vidlička, čiže musí král D1. A teraz, ja neviem, silné možná je väža D8 šach. Nejaké tak. Král E1 a teraz nejaká strelec B6 s strašne veľa hrozbami okolo toho bieleho kráľa. Že biely šiel dáma D3 radšej tu. Že berie A8. Že berie A8. Tak, no a teraz sa nám sa konečne ustálila, čiže môžeme sa aj chvíľočku venovať. Čo sa vlastne stalo? No, po dlhých zápletkách, vlastne za 19 ťahov sa nám vymenila strašne veľa figúra, už máme takú keby koncovku. Tak biely má materiálne, ako to povedzme, biely má dámu a dvoch pešiakov, kým čierny má 3 ľahké figúry, to sú tieto 3. Má dvoch strelcov a jazdca. V podobných pozíciách dámy proti nejakým väčšom množstvu figur menšej hodnoty je treba vedieť, že je na tom dobre tá strana, ktorá útočí, pretože dáma je veľmi slabý obranca, ale silný útočník. Slabý obranca je pretože dáma nemôže jednak nikdy nič pokryť, pretože keď niečo napadnete dvomi, povedzme koňom a strelcom, tak dáma to môže márne kryť, pretože to proste ten čierny vezme a keď to dáma doberie, tak je aj tak rád, dáma má proste strašne veľkú hodnotu. A zároveň dáma, keď bráni aj nejaký priestor, tak je sama napadaná práve pre svoju veľkú hodnotu. Naopak dáma je veľmi dobrý útočník, keď sa jej trošku otvorí nejaký priestor, tak je aj schopná, vzhľadom na to, že nesie sama dohromady akože strašne veľký útočný potenciál, tak to, čo trvá superovi 3 ťahy, lebo 3 figurkami musí potiahnuť, aby sa čo približil ku kráľovi, tak tomu človeku, ktorý má dámu, to trvá iba ťah. To dáma vlastne nesie celú hodnotu v sebe. Dáma pre mňa je také dielo, nejaké také sofistikovaná zbraň, preto ona keď si myslíte normálnu vojnu, tak to dielo tiež na začiatku nepostavíte do prvej línie, pretože dojdu nejakí superoví pešiaci alebo nejaký superová proste obyčajná vojenská jednotka vám to dielo zničí, lebo je príliš citlivé. To dielo zostáva v úzade, presne tak ako dáma na začiatku partie, kým sa trošku nevyčistí vzduch a keď ale ho už budete môcť použiť, tak ho použijeme proste so strašnou silou. Ale ako dielo nič neubráni, tak podobne ani dáma nič neubráni.